Myslím si, že je to len ukážka toho, ako veľmi ďaleko zašla situácia na Slovensku v prepojení s mafiou a s korupciou. A myslím, že toto stačilo. Posledná kvapka. Preukáže, že zločin úkladnej vraždy bol spáchaný v súvislosti s výkonom práce novinára, pôjde udalosť, ktorá nemá obdobu v moderných dejinách Slovenska a je to útok na demokraciu, slobodu tlače a slobodu médií.